Nemám čas, nestíham, nedá sa mi, mám teraz iné povinnosti. Každý sme to už miliónkrát počul, čiže od kamaráta, rodiny, známa. Preto v dnešnom videu ti chcem ukázať, ako si nájsť čas na všetko, čo chceš, čo potrebuješ. Ako si proste časovo vedieť zorganizovať deň a proste, aby si konečne mal čas na to všetko. A nemusel furt počúvať tvojich kamarátov, rodiny. Nemám čas, nestíham, nedá sa mi a podobné veci, takže poďme keď na to. Toto video vzniklo vlastne vďaka jednému kamarátu, s ktorým som si písal, som proste presvedčal na cvičenie a týpek mi povedal, že ja nemám čas, lebo chodím do školy. Tože úplne proste, že úplne, že brain dead som bol z toho, že jak nemáš čas chodiť cvičiť, keď tvoja jedna jediná povinnosť je chodiť proste do školy. Hej, ešte podotýkame to stredoškolák. Rok pred maturitným ročkom, či nemá ani maturity, ani nič extra. Takže preto to proste mi inšpirovalo k tomu, že idem sem, berem kameru a proste ideme natočiť video. Takže skrátke, prečo je to, že väčšina ľudí, alebo proste kamarátov, či z rodinných príslušníkov, či suseda, ja neviem koho, proste ti povie, že nemám čas, nedá sa mi, nestíham, toto musím ešte robiť, toto. 90% času to proste vzniká z toho, že buď máš totálne katastrofálne zorganizovaný deň, ako vôbec máš zorganizovaný, alebo nemáš absolútne zorganizovaný, hej. Čože väčšinou tak, že ráno ideš do školy alebo do práce, dojdeš, potom čo ješ robiť, neviem, prvé čo ti napadne, nájdeš sa, potom čo kamarát písal, tomu odpíšeš, hej, odpíšeš tomu kamarátovi, potom sadneš na gáčku, ješ televízor, potom za 10 minút ti napadne, že ozaj mal som ísť babke, ja neviem, kúpiť zeleninu, potom ti napadne, že potom ti keď si u babky napadne, že mal si ísť ešte na tréning s tým kamarátom a blablabla. Preto moja rada číslo 1, ako tomuto celému zamedziť a nájsť si čas na všetko, čo chceš a čo potrebuješ, je vždy deň predtým si proste sadni na 5 minút, zober si papier alebo si to spíš do telefóna, napíš si, čo všetko potrebuješ spraviť, kedy to chceš spraviť, daj k tomu časový harmonogram a týmto pádom si proste pozrieš, vieš, že keď už, že ráno, že ideš do školy, zo školy proste musíš ísť za otcom do práce, musíš niečím pomôcť, potom sa budeš 2 hodiny učiť, doučíš sa, potom pôjdeš na 30 minút cvičiť, potom po cvičení máš ísť za kamarátom, voľaký projekt do školy spraviť a potom vlastne ďalšiu pol hodinu večer si, ja neviem, si pôjdeš navariť na druhý deň alebo niečo podobné, hej. Preto to je za mňa určite vec, ktorú vždycky rob deň predtým. Preto týmto, ako si ten deň zorganizuješ dopredu, vieš, čo vieš robiť, vieš, čo vieš kedy robiť a vieš to všetko krásne naplánovať, lebo vždy najväčší problém vzniká v tom, že keď dojdeš z práce alebo zo školy a potom nevieš, že čo máš robiť, napadne ti niečo, zaznačíš to, ktoré potom to prerušíš, kamarát medzi tým napíše, že proste nemáš štruktúru v tom dni a nevieš, čo kedy robiť, preto sa vždy najčastejšie stane, že nemám čas, nestíham, hej, ale čo robíš, väčšina ľudí je taký, že dojdeš z práce zo školy, nájde sa, pol hodina, štyri, čo ti absolútne nič nerobí, potom ich napadne, že majú nejaké povinnosti, tie robia pol hodinu, potom vďaka ich ADHD mozgu hodinu si pozerá TikTok, potom ich napadne, že absolútne nič nestiahujú, medzi tým im zavolá proste niekto z rodiny alebo kamarát, že potrebuje pomoc, idú pomôcť tomu a vznikne to tak, že do druhej rána sú hore, kde sa snažia učiteľ alebo spraviť do práce, aj tak nič to nespraví. Preto sa dal proste deň predtým, sadni si na 5 minút, 5 minút času absolútne nezabije, sadni si, napíšeš si, čo chceš robiť, kedy chceš robiť, rozpálneš všetko postupne a tým pádom budeš mať čas na všetko. Kľudne toto môže robiť až 2, 3, 4 dní dopredu, aby si proste vedel, čo kedy robiť. Aj mne to akže skvele pomohlo táto vec, že som si proste začal dopredu plánovať veci, kedy veci robiť a úplne proste o mnoho lepšie mi to pomôže. O mnoho viac času na všetko, keď máš proste v tom veľakú postupnosť harmonogram, alebo vieš proste, jaký program naslať, potom to, vieš, že dojdeš, nájdeš sa, zacvičíš si, pôjdeš sa učiť, potom po učení pôjdeš aj na 3 hodiny na brigádu, vieš, že proste máš furt v tom veľaký postup a vieš, čo budeš ďalej robiť. Nestane sa to, že teraz proste sadeš na jesť, potom sadneš, potom ježvaldo ti napísal, ale že proste furt bež v tom, že robíš to, čo v tej chvíli ti napadne a pritom nikdy nič neurobíš. Takže určite toto video pošli niekomu, kto si nevie zorganizovať svoj čas. Určite to vyskúšajte, je to fakt za mňa jedna z najlepších vecí, ako proste mať viac času na všetko, ako si lepšie zorganizovať veci. A hej, to je všetko pre video. Fakt bolo tam také krátke informácie, čo ma teraz napadlo k jednému kamarátovi. Takže to je všetko pre video. Ak sa ti video páčilo, daj like, odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau.